Ahojte, v dnešnom videu si predstavíme klietku určenú pre papagáje a iné vtáky Laura 3 Chrom, ktorej rozmery sú dĺžka 60,5 cm, šírka 34 cm, výška 71,5 cm a hĺbka vaničky je 12 cm. Túto verziu klietky si viete zakúpiť aj bez pochromovaných mriežok pod názvom Laura 3. Poďme sa spoločne oboznámiť s časťami klietky, ktoré sú plastová vanička so šuflíkom, mriežka, bydlá a krmidlá. Mriežku vložíme do plastovej vaničky a prichytíme ju úchytkami. Plastové bydlá nainštalujeme z vonkajšej strany na ľubovoľnú mriežku. Skladanie dokončíme pripevnením krmidiel cez otvory, ktoré sa nachádzajú po bokoch stranách klietky. Ľahšie bude, ak najprv vložíme plastový stojan a až potom samotné krmidlo. A hurá, máme hotovo! Klietka Laura 3 Chrom na vás čaká na našej webovej stránke www.abczoo.sk, takisto ako aj iné chovateľské produkty. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Ahojte!